Predstavte si každý deň tento výhľad. Bazén, užívanie si chvíľ na tomto pozemku s rodinou, grilovačky v altánku. Všetko toto vám spĺňa naša nová ponuka rodinného domu v obci Sedliská. Vítajte v interiéri a my sa už nachádzame v jeho hlavnej dennej časti, v tejto veľkej obývačke aj s krbom, ktorý dodáva tomuto domu úžasnú atmosféru. A ďalej sa na prízemí nachádza jedáleň, kuchyňa, garáž, pracovňa a výstup na terasu. Na poschodí sa nachádzajú dve detské izby, spálňa, žehliareň a kúpeľňa. Tak čo hovoríte na ponuku niečoho takéhoto úžasného? Páči sa vám tu? Ak áno, tak sa nám ozvite.